Ahojte, a išiel som sám. V Rapotíne. Pst. Rapotíne. Rapotíne. Čo ma chcú povedať? Čaute všetci, my sme kapela Mia. Čaute. Prepač. Alebo Ready to Wake. Môžem? Uh-huh. A chcel by som vás pozvať na benefičný festival, ktorý sa bude odohrávať kde, Roman? Rapotíne. Rapotíne. Kedy? V augustu. Počkaj. Srpen. Ktorý srpen? 8. a 6. Skutočne 6. a 7. A nevieme, ktorý ešte budeme hrať my, ale hádam sa tam uvidíme. Festival. Polkad Fest. Máme to. Hotovo. Ešte raz aspoň s tým dátumom, lebo fakt nemôžeme. Nie, ja idem domov. Všam ti to zvládnem a ten démon znovu.